Múzeum vo francúzskom Marseille pozýva návštevníkov, aby objavili vzťah Európy k naturistickému životnému štýlu, a to práve výstavou o histórii tejto kultúry. Čo je však najdôležitejšie, expozíciu o naháčoch si môžete pozrieť úplne nahý. Niektorí návštevníci takúto ponuku s radosťou prijali, iní utrpeli kultúrny šok. Napríklad pár z juhozápadného Anglicka sa najskôr ostýchal, ale keďže citujem, možnosť vnímať umenie úplne nahý sa vám naskytne raz za život, expozíciu si pozreli hneď trikrát. Nepokritizovali, ale pozriem sa. Čo, ale to je výborný nápad, lebo no. Ten kurátor môže sledovať tých návštevníkov a hneď vie, komu sa ktorý exponát najviac páči. Vieš, lebo sa dvihne páči k tomu návštevníkovi. To je veľmi dobré. Ja som bol na tej výstave. Bol? Áno, bol som na tej výstave, len ja som sa tam vyzliekol a oni ma hneď vyviedli. A len preto, že som si pomýlil Marseille s Brnom, vieš? To som bol sklamaný a som sa zaprisahal, že budem chodiť už len do našej Národnej galérie, lebo predpokladám, že tam po všetkých tých krízových riaditeľov tiež bude vidno po chvíli len holí. My sme ale s Tomášom na otvorení... No už je to zase ty. My sme boli na tom otvorení tej výstavy a chýry o tej našej návšteve sa šírili rýchlosťou blesku. A to, hoci treba povedať, že Tomáš sa trošku zviezol na mojom úspechu. A on sa zastavil skôr pri takom arktickom minimalizme, by som povedal. A ja som zase zakotvil pri takom opulentnom baroku a zabral som celé podlažie. Čo sa bráň trošku, veď už arktický to už je. Postav sa na odpor. No. Ja len chcem povedať, ja si pamätám, ja si to moc nepamätám v podstate, lebo... Ja to pamätám. Nepamätám si, lebo ja som si to pekne akože prešiel a... Miška tam vlastne hneď na úvod zastavili a dali ho do takej vitríny a nazvali ho, že Venušo. A to bolo akože, že to bolo všetko, ale... Ja beriem ako kompliment. No čo? Však jasne. No presne si mal väčšie ako Moravianska. No ale musíme si povedať pravdu, naozaj nie každému nahota pristane. Sú ľudia, ktorým vyslovene nepristane. Ja mám taký zážitok so synom, keď mal 5 rokov, sme chodili do takého malého wellnesska. V Pánske dni, keď tam dámy nemali čo robiť, tak sme do sauny, do vody, do výrivky. Šantili sme, keď sa naraz otvorili dvere a vstúpila taká 160-kilová dáma. Skočila rovno do tej výrivky, nás to tsunami takmer vyhodilo vonku. Ten pohľad bol úžasný, takže sme za 3 sekundy boli v šatni, obliekali sa a išli preč. Bolo to pred 40 rokmi. A teraz, keď sedíme so synom pri stole a niekto povie výrivka, tak obidva ju robíme. Ale inak toto je, ja mám, ide o nahotu, tiež z detstva takú spomienku, že sa pamätáte, chalani sme boli proste na telesnej výchove a tak boli šatne, tu boli baby, to boli tak, vždy si niekto prevrtal tú dierku, aby keď sme sa prezliekali, tak tam akože nakukovali sme. Ja si to pamätám sme. Z druhej strany. Áno, z druhej strany. A tie baby, oni samozrejme však nie sú blbé, oni pochopili počasie, že čo, tak robili takú vec, že oni normálne mali tú striekačku, kde väčšinou dali, že ocot, a čakali, a ak tam zbadali, že tam niekto, ako viete, že sa niečo a strekli tam toto. Čiže ten, kto to dostal, ten akože mal veľké poučenie. Problém bol, že ja som šiel zo školy a sa rozchýlil, že počuj, zase niekomu strekli do oka, zatra bude prúser, lebo to určite budú riešiť v škole a tak. A počuj, ja som prišiel domov a mne sa vám zrazu začalo vyhadzovať na oku také... Ja si rájim, ne, prosím, ne. Lebo to bude prúser ráno, ale nevedel som, z čoho to je, sa mi zapálilo oko. Ja som mamu prosil ráno, ja nechcem ísť do školy, nechcem, ona nechápala, že prečo, nemôžem ti povedať. Prišiel som do tej školy, samozrejme, už som vošiel, už tie babi, uchylák, lebo si ma zidentifikovali. Jasne. Ja som sa bránil, to som nebol ja, oni, jasné, vyhováraš sa toto. A najhoršie bolo, že ja celý nešťastný, proste po obede si mal predvolanie do riaditeľne,
A prišiel som do tej riaditeľnej a ten riaditeľ tam celý čas takto. Takto, ja som myslel, že akože ho páli tuta, dole. Počúvajte, ja neviem teda, či je tá výstava v Marseille ešte otvorená, ale naozaj, ak je, hej, lebo keby ja nie... Ja som v tej vitríne. Tak jednak je tam Mišo vo vitríne. Venušo je vo vitríne, ale to som naozaj, ty si mi to trochu vyfúkol, Samko, lebo chcela som povedať, že toto môžete predsa aj tu urobiť. Pôjdete na hociktorú výstavu úplne nahý, iba raz, to je jasné. Trikrát už u nás asi nebudete môcť, ale môžete to teda vyskúšať. Teraz my už končíme, je už dosť neskoro, čiže keď už nič iné, tak môžete ísť nahý do postele, hej, spať, to sa nikto nebude, ale niekto sa možno aj bude čudovať, že po toľkých rokoch nahá, čo tá chce. No, ale chcela som ešte z tohto miesta, aby som na to nezabudla, nie je tu dnes Olinka, ale keď tu je, tak je tu s nami aj Ľubo Feldek, to skoro vždy, nie, skoro vždy ho spomína, všelijaké historky a tak. A Ľubo Feldek má dnes narodeniny, tak ho chceme touto cestou pozdraviť. Len buď zdravý, Ľubko, aby sme ťa mohli aj naďalej tak pekne ohovárať. Tu ste to. A už nemám nič ďalej napísané, všetko som povedala na záver, čo som chcela, okrem pozdravu, dobrú noc, majte sa pekne a budeme sa vidieť a počuť opäť po týždeň v stredu.